títo dvaja mladí ľudia sa pred 6 rokmi rozhodli nebyť sami a začali spolu randiť. Spoznali sa v škole v prvom ročníku na stavebnej fakulte. Nika uvádza, že si ju Peťo všímal vo dverách a na prednáškach, avšak ona si ho vraj nevšímala. Tak teraz sa musím obrátiť na Peťa. Peťo, je to tak? Potvrdzuje.